Od 25. júna sa v osadačke Mestského úradu v Liptovskom Hrádku uskutočnilo plánované riadne zasadnutie Mestského zastupiteľstva. Po povinných procedurálnych úkonoch sa ako prvá prejednávala správa o aktuálnom stave evidencie obyvateľstva, zamestnanosti a sociálnom zabezpečení občanov mesta Liptovský Hrádok. Že demografické ukazovatele sú spracované na základe ukazovateľov, ktoré my vedieme v evidencii obyvateľstva. Za údaje v súvislosti so zamestnanosťou, respektíve nezamestnanosťou mesta Liptovský Hrádok sú to údaje, ktoré nám vie poskytnúť Úrad práce sociálnych vecí a rodiny. Jeden z dôležitých údajov, na základe ktorých staviame to percento zamestnanosti, nezamestnanosti, či disponibilnej alebo celkovej, je ekonomicky aktívne obyvateľstvo. No a v tej poslednej časti sociálnych služieb, ja len spomeniem, že je to opatrovateľská služba. Ja sa aj toto cestou chcem poďakovať opatrovateľkám, pretože naozaj odvádzajú perfektnú prácu, nielen ako opatrovateľky, ale aj ako tie sociálne terénne pracovničky. Sú preškolené, rekvalifikované, tak ako si to vyžadoval zákon. A vlastne táto služba je naozaj v rámci mesta na vysokej úrovni. Túto správu poslanci vzali na vedomie. Nasledovala správa o plnení investičných akcií mesta v prvom polroku s predpokladom vývoja v druhom polroku 2015. Jej prvá časť sa zaoberala pripravovanou projektovou dokumentáciou. Vážené poslankyne, vážení poslanci, táto správa vznikla hlavne zo zmeny projektovej dokumentácie a investičných akcií, kde sa vypustila robotnícka ubytovňa vo výške 10 000 a plus 300 000 hruba eur. Projektová dokumentácia splátka TKO, ktorý sa má realizovať v tomto roku. Projektová dokumentácia multifunkčné ihrisko stavebné úpravy. Rozpočet na toto multifunkčné ihrisko je 119 000 eur, 150 000 pýtame si z toho úradu vlády ako dotáciu. Projektová dokumentácia materská škôlka Balánska, to by malo byť tohto roku sa dokončiť s tým, že na budúci rok sa bude zhotoviteľ stavby súťažiť, to je tých 8 500 eur, tam tiež sme dostali nejaké peniaze. Projektová dokumentácia zvýšenie trafostanice pri Hrade, jedná sa o trafostanicu pri Hrade kvôli tomu, aby sme mohli robiť podujatia pod Skalkou. Projektová dokumentácia ulica Hradná stavebné úpravy, ale aj parkoviska na ulici Hradnej plus odvodnenie na tej pravej strane a plus tam budú nejaká oprava ulice Komenského a plus niečo na skládke, účelová komunikácia. Sedmička, projektová dokumentácia parkovisko za mestským úradom vo výške 1 000 eur. Hlavne tam treba naprojektovať odvodnenie zo strechy a vlastne máme problémy s podzemným podlažím na mestskom úrade, kde je zvýšená vlhkosť a rozpadáva sa archív. Druhá časť správy informuje o stavbách, ktoré sa už zrealizovali alebo sa dokončia v tomto roku. Čo sa týka stavieb, ulica Kolárova, to bola 3. a 4. etapa, 1. a 2. sme urobili minulý rok, čiže to bolo dokončenie s tým, že to je už ukončená stavba a z masky sme žiadali o preplatenie 37 000 eur. Stavebné úpravy chodníka v Dovalove pri trojuholníku nie sú ešte ukončené, to je vlastne to pokračovanie z minulého roku, to je v súlade s rozpočtom stavby, s rozpočtom na tento rok. Výmena vchodových dverí na budove kultúrneho domu sa robil taký jednoduchý rozpočet a v apríli sa to dávalo na ministerstvo financií, kde sme žiadali o 13 255 eur a celkový náklad bol 14 728, tam ešte neprišlo odpoveď, či sme tie peniaze dostali alebo nie. Údržba na skladke, oprava oplotenia, toto vlastne bolo aj plánované. Je to už čiastočne zrealizované, čiastočne sa bude ešte dokončovať. Je to vysúťažené firmou PEM Liptovský Hrádok. Opravy a vysprávky miestnych komunikácií, po zime to robil Slovkore, je to v hodnote nejakých 10 000 eur, takisto je to už skoro zrealizované. Stavebné úpravy telocvičňa T18, je tam rozpočet 280 000 eur. Celá tá konštrukcia drevená, vrátanie krovu dreveného a strechy musí ísť dole, pretože staticky bola tak nevyhovujúca, že vlastne tam ide na miesto toho ocelová konštrukcia. Budeme musieť tu ešte doprojektovať a dorátať nejakú elektriku vnútornú, svietenie. A tieto parkovné statia na ulici Hradnej Petri 1 sú vlastne zrealizované, to vždy každý rok sa vlastne robia nejaké parkovné statia a plus kontajnerové statia v meste, kde je to teda tak najviacej nutné. K tomuto bodu nech sa páči opäť diskusie. Čo sa týka vlastne tej telocvične, možno aj bolo vhodné povedať, my sme to aj brali na komisii, že vlastne bola, že jej životnosť na nejakých 20 rokov a v podstate už nejakých 29 rokov, takže je to aj z dôvodu bezpečnosti určite. Celá tá časť, ktorá je drevená, sa bude chcieť zhodiť, pôjde to na nosníkoch, ktoré budú profilované z kovu a bude to všetko opláštené.
ďaleko lepšími materiálmi, teraz myslím tepelnoizolačnými, pretože tam sme strácali únikom tepla okolo 20 000 eur. A je to samozrejme využitateľocvične, tam základná škola Hradná nemá vlastnú telocvičňu, čiže v dopoludnejších hodinách je využívaná základnou školou a potom je tam športový mestský klub a je využívaná aj verejnosťou na tie verejnoprospešné pohybové činnosti. Ešte dávnejšie sme bola spravená dokumentácia projektová chodník na Vyšné fabriky. Ako sme s tým? My máme v rámci toho prezidia policajného zboru a výzvy prechod na Vyšné fabriky nasvietený, taký je projekt a výzva na masku bude byť začiatkom budúceho roku. Hej, čiže tam je to pripravené na túto žiadosť. Prednosta mestského úradu predložil poslancom na schválenie plán zasadnutí zastupiteľstva v druhom polroku 2015. Plán zasadnutí mestského zastupiteľstva navrhujeme na 17. septembra, 29. októbra a 10. decembra. Čas konania zasadnutí navrhujeme 13.30, tak ako bolo doposiaľ, miesto konania vo veľkej zasadačke. To je za nami takto výmysl. Ďakujem, kto je proti. Nie je také, ako som zrchal. Poslanci v ďalšom bode prejednali a schválili plán kontrolnej činnosti na druhý polrok a súčasne poverili hlavnú kontrolórku mesta vykonaním plánovaných kontrol. Do dnešného dňa neprišli mne osobne žiadne pripomienky, niečo doplniť, čo samozrejme vy ako poslanci na základe buď podnetého občana alebo kohokoľvek môžete kedykoľvek doplniť tento plán. Návrh nového všeobecne záväzného nariadenia číslo 3 o podmienkach poskytovania dotácií z rozpočtu mesta subjektom, ktoré nezaložilo mesto a fyzickým osobám podnikateľom, upresňuje niektoré články pôvodného nariadenia. Rozširujú sa povinné náležitosti žiadosti o poskytnutie dotácie. Poprvýkrát ako súčasť všeobecne záväzného nariadenia zavádzame povinné vzory žiadosti, vyúčtovania dotácie a čestného vyhlásenia žiadateľa o tom, že nemá záväzky voči mestu. Tiež ako novým spôsobom zavádzame termíny na podávanie žiadosti. Predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia nemá dopad negatívny na rozpočet mesta. V správe o vykonaných kontrolách inventarizácie majetku mesta k 31. decembru 2014 hlavná kontrolórka osvedčila, že neboli tam žiadne pochybenia, kontrolná celá inventarizácia mala náležitosti, ktoré mala mať, príkazné listy, zodpovedné osoby, určenie zodpovedné osoby, podpisy. Dôležitým bodom rokovania bolo schvaľovanie úprav v aktuálnom mestskom rozpočte. Úprava rozpočtu vyplynula z potreby jednak vypustiť investičné akcie, ktoré sa tohto roku nebudú realizovať a na druhej strane zase zaradiť nové investičné akcie na základe pripravovaných zmluv alebo podaných žiadostí o poskytnutie finančných prostriedkov z cudzích zdrojov. Sú to investičné akcie ako havarijný stav mestských komunikácií v meste, oprava cesty na skládky, ktoré tiež potrebujeme zaradiť do rozpočtu. A zrealizovať parkovisko za mestským úradom vo výške 40 000 eur. Komisia odporúča túto čiastku presunúť na riešenie havarijného stavu vnútorných priestorov v materskej škole na Hradnej ulici. Lebo ten stav je tam taký, aký je a po tej hygienickej stránke istotie, deti si nezaslúžia, aby v takých priestoroch existovali. Tá materská škôlka bude zaradená v pláne úprav a vlastne my sme navrhli z porady vedenia vyplynulo toto parkovisko vlastne z toho dôvodu, že máme havarijný stav aj archívu. Takže je na zváženie, čo teda zaradíte do toho rozpočtu prednosti. Poslanci nakoniec schválili pozmeňovací poslanecký návrh, ktorým sa rozpočtované výdavky vo výške 40 000 eur na úpravu parkoviska za budovou mestského úradu presúvajú na stavebné úpravy a rekonštrukciu podláh v budove materskej školy Hradná. V rokovaní potom pokračovali rozprávou o možnostiach obmedzenia hazardných hier na území mesta. Čiže vlastne herní je celkový počet 7 a ostatných prevádzok 4. Príjem mesta Liptovský Hrad z výherných prístrojov a videoterminálov za rok 2014 bol 51 279 aj nejaké drobné eur. Z toho 7 700 eur pripadá na výherné prístroje a 43 579 pripadá na videoterminály. V rozpočte pre rok 2015 sa počíta s čiastkou 40 000 eur. Treba naozaj popremýšľať určite, čo sa týka mňa. Ja by som možno bol aj zrušený, takže... Mestská polícia má
monitoring týchto zariadení nariadení prísnejší. Hej? V spolupráci samozrejme so štátnou políciou. V každom prípade by sme sa mali na týmto zamyslieť, že ako ďalej. Zakázať hazardné hry na území mesta všeobecne záväzným nariadením by bolo možné len na základe petície z dôvodu porušovania verejného poriadku v dôsledku hazardných hier. Petíciu by však muselo podpísať najmenej 30% občanov. Po tomto vysvetlení dostali priestor členovia spolku Kováčov na prezentáciu svojho projektu Kováčstva, ktoré by bolo umiestnené na priestranstve za Skalkou. A my by sme radi na tomto území v podstate využili ponuku našich služieb, ktorú sme vlastne skompletizovali s pánom Andriešim na základe vlastne skúsenosti a spolupráce, ktorú máme navzájom. Prišiel som predstaviť projekt Kovácka dielňa. Je to taká živá kovácka dielňa, ktorej sa predvádza kovácke remeslo. Je to spojitosť kovackého remesla, kovackého múzea a spojitosť takej interaktívnej zábavy, by som povedal, pre ľudí, pre širokú verejnosť, s tým, že proste tie ľudia si to môžu aj sami vyskúšať. Bude to zariadenie, v ktorom bude funkčná kovácka dielňa. V tej dielni sa bude dennodenne pracovať, kde proste ľudia môžu aj vidieť, ako sa robilo, ako sa robí a keď sa dokáže výrobky z kovu vyrobiť. Poslanci odporúčili projekt prediskutovať s architektom a prijať k nemu stanovisko v stavebnej komisii mestského zastupiteľstva. Podobné rozhodnutie bolo prijaté aj k prezentovanému projektu Polifunkčné centrum Sever od architekta Petra Hradeckého. Je to územie, ktoré mnohí poznáte, hlavne starší, kde kedysi stála píla lesníckej školy, ktorá vyhorela, bola tam družina naposledy. Ako náhle sa postaví kultúrny dom, tak od tej doby, od toho 75. roku, to územie, kde sa nedieje nič, a stále je to buď raz za 2 roky jarmok, v lepšom prípade, alebo príde kolotoč. Preto aj ten územný plán, ktorý sídla bol spracovaný, hovorí o jednoznačnosti, že toto je naše centrum. A z toho vychádza aj celý ten projekt. Tejto téme sa bude rokovať na septembrovom zastupiteľstve v samostatnom bode. Poslancov teraz čakajú letné prázdniny a na svojom riadnom plánovanom stretnutí sa stretnú až 17. septembra tohto roku. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.